Nazdar chlapci, vítajte v ďalšom videu. Majiteľ tejto Mazdy nám auto priniesol s problémom tlakom oleja. Stále sa spýtam majiteľov, že kedy kupovali auto. Tento majiteľ nám povedal, že to kúpil pred 6 týždňami. Prečo je to podstatné? Lebo podľa toho mám aspoň nejaký odhad, že čo môže byť s autom. Čo mám na mysli, že či mu auto predali, alebo mu auto spravili iba na predaj a tak mu to predali, alebo keď vlastní auto už dlhšiu dobu, tak väčšia je šanca, že s autom nebudú mať alebo nebudú také veľké problémy, ako keby to iba narýchlo spravili a potom predali ďalej zákazníkovi, čo sa stane vo väčšinou prípadov aspoň tu v Anglicku. Ale čo je s autom, má dve chybové kódy, čo je jedna z nich je P06DE a druhé je P05FF, čo obidve sa sťažujú na tlak oleja, teda majú nižší alebo nízky tlak oleja alebo súvisia so tlakom oleja, a v tomto videu to ideme zisťovať, že čo to spôsobuje pri tomto aute. Auto má, dajme tomu, že strašne málo najazdených, 72 000 míľ, čo není vôbec veľa, a teraz sa pozrieme na živé hodnoty, niektoré živé hodnoty. Čo nás zaujíma je hneď tlak oleja. Ako vidíte, teraz máme 140 kPa na voľnobehu a máme 60 stupňovú teplotu oleja, čo ešte není vôbec teplé alebo horúce. A teraz vytočím motor na 3000 otáčok a pozrieme sa na tlak oleja, že koľko bude. 3000 a máme iba 240 alebo 50 kPa, čo je strašne málo. Keď olej je takto chladný, dajme tomu, že 60 stupňový, nad 3000 otáčok by sme mali mať aspoň 360 kPa a my sme mali 240, čo je málo. Ďalej sa pozrieme na DPF-ko alebo na filter pevných častíc. Prečo? Lebo to tiež môže súvisieť s tlakom oleja. Hneď to skúsim aj vysvetliť ako, ale nech sa pozrieme na hodnoty. Ja som zvedavý na akumulácie častíc v DPF-ku, že koľko to je. A ako vidíte, chlapci, je to 3,2 gramov na liter. DPF-ko začne regeneráciu, keď tieto čísla dosiahnu 6 gramov na liter. Čiže dajme tomu, že DPF-ko je teraz poloplné alebo poloprázdne, to je na vás, ako to vnímate. A nech sa pozrieme aj na to, že kedy naposledy spravilo regeneráciu. To bolo pred 14 kilometrami, z čoho si môžeme vedieť, vykalkulovať, že kedy spraviť ďalšiu regeneráciu. Dajme tomu, že keď to je do polky plné, tak to začne regeneráciu, dajme tomu, že okolo 30 km, čiže spraví 30 km medzi dvoma regeneráciami. Musím to dodať, že je to iba odhad, lebo takto nám to vytkol v komentoch a mal zas pravdu, že je to iba odhad. Samozrejme vieš to zistiť úplne, ak jazdíš na aute a pozeráš sa na tieto čísla, že kedy vlastne auto začne regeneráciu, ale teraz akože aj ten odhad je celkom presný, lebo čísla rastú veľmi skoro, čo znamená, že DPF-ko regeneruje veľmi často. A prečo to je problém? Není to problém DPF-ka, ale je problém kde pred DPF-kom. Väčšinou strekovače a turbo zvykne spôsobovať túto chybu alebo častú regeneráciu, alebo obidve naraz. Prečo súvisí častá regenerácia s tlakom oleja? Lebo DPF-ko sa potrebuje dostať na teplotu, na určitú teplotu, a ako to dosiahne? Strekovače strekujú extra palivo a to palivo skončí v oleji a olej bude riedčí. Zas to hovorím pre laikov, není to úplne správny výraz, ale olej bude riedčí a tak stratí aj z tlaku. Čiže teraz sa pozrieme na hladinu oleja, podľa mňa bude vyššia a potom vám poviem, že čo a ako ďalej. A teraz sa pozrieme na hladinu oleja. Ako vidíte, tá lesklá bodka je maximum a my sme nad maximum, čo znamená, že máme tam viac oleja, ako by sme mali mať, čo znamená, že olej je zriedený s naftou alebo s dízlom a kvôli tomu máme vyššiu hladinu oleja. Nech sa pozrieme aj na to, čo sme mu zistili na diagnostike. Najprv, ako som vravel, mal dve chybové kódy P06DE a P05FF. Tiež som mu vravel, že na motore už pred nami takto robil, a to som videl z toho, že carbon cleaning
spravili, ale zas nevieme kedy, lebo sme sa pozreli dovnútra sacieho potrubia a sme videli, že je tam karbon, ale sme videli tiež aj náznaky, že bolo to už odmontované, že dakedy už to dávali dole, dakedy to už robili. Tiež sme videli, že senzor na výfukové plyny je menený, ale není to originál, ale nejaká kópia, čínska sa mi zdá. A tiež som videl, že vákuová pumpa už bola menená. Hladina oleja bola vysoká, napriek tomu, že olej menili pred 1000 mílami. Turbo má minimálnu vôľu, ale hadice z turba a k turbu vyzerajú trošku od oleja, čo môžeme očakávať pri týchto motoroch. Nehovorím, že to je najhoršie, ale musel som naznačiť klientovi, aby o tom vedel. Tlak oleja sme mali mega nízke, 180 kPa na 3000 otáčok namiesto 360 kPa, čo je strašne veľa. DPF-ko bolo do polky plné, ale auto spravilo iba 10 míl od poslednej regenerácie, čo je strašne málo. Samozrejme DPF-ko som vedel testovať potom, až keď sme vyriešili nízky tlak oleja, lebo není som ochotný zobrať auto s nízkym tlakom oleja na testovaciu jazdu. Nechcem viac škodiť motoru. Tiež som mu naznačil, že to môže byť od strekovačov, alebo od turba, alebo z oboch naraz. Tiež som napísal, že veko ventilov a olejová vaňa nikdy neboli odmontované. Potom som mu napísal, že čo my odporúčame. Tiež, keď chcete vidieť, že aké sú napríklad ceny alebo cenové ponuky, alebo sa chcete nad niečím pohoršiť, tak nech sa páči. Tu je. Musím dodať, že ceny zahŕňajú v sebe aj prácu, aj materiál. V ďalšom kroku dáme dole olejovú vaňu. Prečo? Lebo musíme sa pozrieť na ten filter pod ním. Kvôli čomu? Keď bude upchatý ten filter, tak to znamená, bude to upchatý karbónom alebo karbónovými usadeninami, čo znamená, že vstrekovače, podložky pod vstrekovačmi prepúšťajú a všetok tej špiny sa znesie dole alebo sa zmie dole do vane a ten filter sa upchá s nimi. Čiže keď bude upchaté, tak to znamená, že podložky pod vstrekovačmi prepúšťajú. Ale keď bude čisté, tak to znamená, že auto malo nízky alebo má nízky tlak oleja kvôli tomu, že olej je zriedený s palivom. Preto je nás veľmi dôležité, aby sme sa pozreli na ten filter v olejovej vani. Dali sme dole olejovú vaňu. Prepáčte, že preruším video, ale chcel by som reagovať na komenty alebo na jeden koment. Pánko nás pochválil, že videá sú dobré, že dobre ich robíme, ale že prečo dávame rady zadarmo bežným ľuďom, keď sa za vedomosti platí, že prečo to rozdávame zadarmo. Dovolte mi, aby som najprv na to zareagoval buddhistickým príslovím, čo znie nejak podobne. Keď sviečka zapáli druhú sviečku, tak to neznamená, že stratí oheň, s čím zapáli tú druhú. Čo to znamená vlastne? Sviečka nebude od toho menej, že zapálili ďalšiu sviečku. Čo si myslím aj ja sám, nebudeme z toho menej cenní, alebo nebude sa nám dariť menej, keď takomu inému pomôžeme, alebo to robíme zadarmo. Ale nebojte sa, aj tiež rodina, kamaráti, známi sa pýtali, že prečo to robíme takto, prečo rozdávame rady zadarmo. Keď takto uvidí, že ako to treba spraviť, tak potom aj on to vie sám spraviť a nedoniesie auto ku nám a nebudeme ziskoví, nevieme si z neho profitovať. Hneď zo začiatku je to už nesprávne. My máme dielňu v Anglicku. Pravdepodobne Slováci nás pozerajú, alebo Česi nás pozerajú zo Slovenska alebo z Česka. Veľmi málo žije z nich tu v UK, čiže šanca na to, aby nám priniesli auto, je nízka. Nehovorím, že je nulová, lebo točíme videá v 3 jazykoch, teda trojjazyčne to robíme a odkedy robíme aj po maďarsky videá, sme si všimli, že sme mali 20% nárast maďarských klientov, čo žijú tu v UK, v Anglicku, na území Anglicka, že je to celkom vysoké číslo. Odhadujem rovnaký nárast aj Slovákov. Postupne nám budú pribúdať aj Slováci do dielne, ale prečo není problém, že keď takto si pozrie naše videá, bude vedieť sám spraviť jeho auto alebo svoje auto, lebo veľmi pravdepodobne ten dotyčný človek buď aj tak by nevedel ku nám zobrať, lebo sme pre neho ďaleko, možno pre neho aj drahý,
alebo on iba jednoducho sa vyžíva v tom a chce si auto spraviť sám. Čiže šanca na to, že taký človek by ku nám zobral auto, je veľmi nízka, veľmi blízko k nule. Pre nás není problém, keď takomu vieme pomôcť a napríklad si vie ušetriť peniaze alebo si spraví radosť sám pre seba tým, že opravil svoje vlastné auto. Druhá vec je tiež, že tieto opravy, keď dotyčný si spraví sám doma, nezvyknú ísť tak hladko a často sa stáva, že potom auto nám donesú, lebo chceli opraviť, nevyšlo to a nevedeli a teraz nevedia ako ďalej a auto skončí u nás a ďalší týždeň napríklad budeme mať také auto u nás. Majiteľ auta podľa mojich videí v anglickom jazyku si opravil auto, ale samozrejme, že by bol opravil, tak auto by neskončilo u nás, že ďalší týždeň nám donese auto. Tento týždeň už bol na diagnostike a na ďalší týždeň sme mu našli termín. Sa mi zdá, že spravím aj o to video, lebo bude to zaujímavé a dá sa aj z toho učiť. Ale tretia vec, tieto a takéto videá pre nás majú obrovskú hodnotu. Prečo? Lebo je to marketing. Ľudia môžu vidieť, že ako opravujeme auta, ako robíme, ako pracujeme a keď sa takomu páči a náhodou žije tu v UK, tak môže kľudne auto doniesť k nám, aby sme sa mu o auto postarali, alebo opravili, alebo diagnostikovali. Nech už je to hocičo, čo na aute treba robiť. Tiež zase jedna zaujímavá informácia o mne, už môžete vedieť, že som celkom mladý, mám 32 rokov, tiež, že môjim materinským jazykom není slovenčina. Z tohto videa ste sa mohli dozvedieť, že robíme to trojjazyčne. A štvrtý zaujímavý fakt, že ani není som mechanikom, vlastne nemám žiadnu školu. Čo pod tým myslím? Nemám papier, že by som bol mechanikom, mám iba maturitu a auta vlastne len opravujem kvôli náhode. Ale keď bude o to záujem, tak spravím pre vás video, že ako som začal, ako som sa dostal na túto úroveň, že čo a ako všetko bolo. Čiže chlapci, my sa vôbec nebojíme, že takto nám zoberie robotu, lebo spraví si auto sám doma pre seba, alebo že budeme mať menej roboty. Tiež vám musím povedať, my nemáme nikde dostupné číslo pre publikum, nemáme webovú stránku, není sme ani na Google, jedine ľudia, ako o nás môžu vedieť, je YouTube. Jedine takto sa môžu dostať ku nám na termín, ale vám ešte ukážem dačo zaujímavé. Tu máme mapu zákazníkov, vlastne, že odkiaľ ku nám zákazníci prišli. Najprv sme začali mapou Spojeného kráľovstva. Prečo hovorím Spojené kráľovstvo? Lebo nemáme klientov iba z Anglicka, ale z celého Spojeného kráľovstva. Ako môžete vidieť, máme tu rozličné farby. Žlté bodky sú tohtoroční klienti, červené bodky sú minuloročné a modré sú predošlé. Ale ako vidíte, nemáme iba z Anglicka ľudí, ale máme aj z Walesu, mali sme aj z Írska a tiež sme mali zo Škótska. A okrem toho sme si museli kúpiť aj mapu Európy, lebo sme mali ľudí, klientov aj z Európy, ako môžete vidieť, Francúzska troch, mali sme z Belgicka, z Holandska a tiež z Nemecka. Z Nemecka majiteľ auta ešte nám napísal aj list, bol veľmi vďačný za robotu a toto ešte není koniec. Museli sme si kúpiť aj svetovú mapu, lebo sme mali aj klienta z ostrova Tonga. Samozrejme, on nám auto nedoniesol, ale my sme tam vyleteli a sme mu opravili auto. O tom bohužiaľ není video na slovenskom kanáli, lebo vtedy sme ešte to nerobili po slovensky, ale je to možné vidieť na anglickom kanáli. Čiže ako som vravel, nebojíme sa toho moc, že by sme nemali dostatok alebo dosť roboty a zároveň tiež nevidím v tom problém, že ľuďom vieme pomôcť s týmito videami, oni si vedia ušetriť buď peniaze, alebo si vedia sami opraviť auto a budú z toho šťastní. To je na to môj osobný názor. Ale teraz späť k videu. A teraz nech sa pozrieme na tento filter, čo je na pumpe, na čerpadle. A ako vidíte, chlapci, je to upchaté karbónom. A teraz sa pozrieme na filter obyčajný. Sme tiež otvorili a rozrezali
A nech sa pozrieme, či vidíme nejaké pilinky. Není to lesklé, nevidíme tam pilinky, alebo keď sú tam, tak je ich strašne málo, čo je dobrým znakom. Teraz ďalším krokom je, aby sme dali dole veko ventilov. Prečo? Lebo veľmi pravdepodobne podložky pod strekovačmi prepúšťali a to spôsobilo nízky tlak oleja v prvom rade. Tá špina alebo všetky tie usadeniny sa zmili dole do vane a potom to sitko sa upchalo, ako ste videli v predložlom klipe, čiže dáme dole veko ventilov. Tiež sa môžeme stretnúť s opotrebovaným vačkovým hriadelom z výfukovej strany alebo na výfukovej strane. Keď to bude opotrebované, tak to budeme musieť vymeniť. Tiež, keď už je vaňa dole, je najlepšie alebo najvýhodnejšie teraz dať dole čerpadlo a pozrieť sa na ojničné ložiska, že akom stave sú, a keď sa už na nich pozrieme, tiež je asi najlepší čas teraz ich vymeniť. Keď nebudú vo vynikajúcom stave, tak každopádne ich treba vymeniť. Keď budú vo vynikajúcom stave, vtedy môžeme ich možno nechať, ale ja nevidím na to obrovský dôvod, prečo si ich nechať a nevymeniť, keď sme už sa aj na nich pozreli. Teraz je asi najlepší čas alebo najvyšší čas, alebo vyjde to najvýhodnejšie, keď sa teraz vymenia. Samozrejme, ešte predtým musím zavolať majiteľovi auta, všetko sa s ním dohodnúť, lebo nechceme tak niečo robiť, keď sa on s tým nesúhlasí. A spýtali ste sa v minulých videách, či iba robíme Mazdy. Nie, teraz tu máme aj Renault, sa mi zdá, že to je Kangoo alebo nejaký podobný model. To je môj bavorák, na ktorom chodíme do roboty, a tam tiež vzadu mám tiež môj bavorák, to je na leto. Možno, že bude aj o nich video. Dajte nám vedieť do komentárov, či by ste chceli vidieť aj nejaké iné videjka okrem Mazd. Tiež musím dodať, a je to veľmi dôležité, že pravdepodobne nízky tlak oleja nespôsobili vstrekovače, alebo nie priamo. Samozrejme k tomu dodali, nebolo to najlepšie, že olej bol zriedený, čiže bude to treba ešte monitorovať, sledovať. Samozrejme dáme vedieť klientovi, už sme mu vraveli, že čo sme si všimli. Ešte počkáme, čo on na to povie, ako máme postupovať ďalej, a keď súhlasí, tak mu najprv vyriešime problém s nízkym tlakom oleja, keď on nechce ináč, napríklad keď si chce vyskúšať aj hneď nové vstrekovače, ale podľa mňa na vine budú vstrekovače a preto mu často regeneruje DPF-ko. Dali sme dole veko ventilov, aj ten oil shower, zase neviem, ako sa to volá po slovenskej, kľudne mi to napíšte do komentárov, a nech sa pozrieme na vačkový riadiel z výfukovej strany. Toto, alebo takto vyzerá, keď je opotrebované. Vidíte, že stred chýba, a tiež môžeme vidieť, že tri podložky neprepúšťali, ale prvá podložka, ako vidíte, chlapci, prepúšťala a celkom veľa špiny sa tam nazbieralo. Ako vidíte, to sú karbónové usadeniny, tiež je to tvrdé, sú to veľmi tvrdé, čiže to treba vyčistiť. Treba vybrať, teda my vyberáme vačkové hriadele a všetko vyčistíme pod tým. A ako to súvisí s nízkym tlakom oleja? Tak, že tieto špiny sa zmýjú dole, jak máš rozvodový kryt, tak sa tam zmýjú dole do olejovej vane a ten filter to všetko pekne nasaje a sa upchá a potom budeš mať nízky tlak oleja. Ale nech sa pozrieme aj na ten filter, keď chcete ešte raz. Tu je to upchaté a tiež sa môžem pozrieť na ojničné ložiská. Ja by som povedal, že celkom OK vyzerajú, ale samozrejme dáme vedieť majiteľovi a potom on sa rozhodne, či chce ich vymeniť alebo nie. My radíme, aby to vymenil. Keď už sme tu, keď sú už vybraté, tak lepšie teraz vymeniť na nové, ale majiteľ sa rozhodne, lebo všetko stojí nejaké peniaze, aj tu v Anglicku. Tiež sme si všimli, že táto gumená hadica je roztrhnutá tu na výfukovom senzore, čiže toto by sa tiež malo vymeniť. Vymenili sme výfukový vačkový riadiel a tiež sme vyčistili hlavu valcov od všetkej špiny. A teraz nech sa pozrieme na faktúru po oprave. Počas opravy sme si všimli, že fakt vákuové čerpadlo není originál, sme odmontovali, pozreli sme sa na to, není originál, funguje, ale sme mu museli naznačiť, že to není originál. Senzor na výfukové plyny není originál. Ďalej som mu naznačil,
že čísla alebo hodnoty DPF-ka neklesnú na nulu po úspešnej regenerácii a počas testovacej jazdy som videl, že ktoré čísla neklesnú na nulu, že ako vlastne sa tie čísla hýbu. Podľa toho som mal potuhy, že čím to môže byť, že môže to byť poplom, že je DPF-ko do istej miery plný poplom, alebo to môžu pôsobiť vadné vstrekovače. Bol som na testovacej jazde a teraz nech sa pozrieme na živé hodnoty, že ako vyzerajú. Ako vidíte, chlapci, spravil som 4 km po regenerácii a vybral som si zo pár hodnot, na ktoré sa ideme pozerať. Prvé je aktuálna hodnota alebo aktuálna akumulácia častíc v DPF-ku. Druhé je očakávaná akumulácia častíc v DPF-ku. Tieto dve sú nám hlavne podstatné. Musím povedať, čo ste si vy vo videu nevideli, že po regenerácii hneď takto prvé číslo kleslo na nulu, ale toto druhé, očakávaná akumulácia častíc, nekleslo na nulu, ale bolo to nejak takto, ako je teraz, 0,67 dačo. Prečo je to problém, alebo čo to znamená? Väčšinou, keď toto druhé, očakávaná akumulácia častíc neklesne na nulu, to znamená, že DPF-ko je plné poplom. Popol je vedľajším produktom DPF spaľovania, teda keď DPF-ko robí regeneráciu, vzniká popol. Popla sa nevie zbaviť, iba keď odmontuješ DPF-ko a pošleš na čistenie, väčšinou to vysokým tlakom čistia na stroji. My momentálne nemáme taký stroj v dielni, čiže my odmontujeme DPF-ko a posielame to na čistenie. Keď tieto prvé čísla, teda aktuálna akumulácia častíc, neklesne na nulu, to môže spôsobovať viacero príčin. Väčšinou to je sacie potrubie upchané karbónom a tiež EGR súčiastky upchaté karbónom a na tomto aute je to do istej miery pravda. Sme sa na to pozreli na kamere a sme videli, že sacie potrubie je trošku upchaté karbónom. Samozrejme sme to naznačili majiteľovi, on nepožiadal zatiaľ nás o čistenie. Druhé, čo to môže spôsobiť, je turbo. Keď z turba teče olej, tak samozrejme sa to dostane aj dovnútra motora cez sacie potrubie a nebudeš mať perfektné spaľovanie a DPF-ko sa ti zanáša skôr alebo rýchlejšie. A tretie, čo to môže spôsobovať, sú vstrekovače. Teda vstrekovače cikajú extra palivo, samozrejme zas nebudeš mať dokonalé spaľovanie a to extra palivo sa dostane do DPF-ka, zaniesie to a ti spôsobuje rýchly nárast týchto čísiel, lebo rýchlejšie sa bude plniť DPF-ko a potom budeš mať regeneráciu častejšiu. Čiže teraz, čo je ďalším krokom? Samozrejme dáme vedieť majiteľovi auta, že na čo sme prišli a čo my radíme. Sú dve cesty, napríklad vymenia sa všetky strekovače na nové a tiež DPF-ko sa pošle na čistenie a tieto hodnoty by mali byť v poriadku. Samozrejme, treba potom to overiť, zás treba ísť na jazdu, pozorovať čísla, nakoľko klesnú a potom ako rýchlo rastú. Alebo dá sa to aj jednotlivo, čiže napríklad dajme tomu najprv sa vymenia všetky strekovače na nové. Spravím o to video, že prečo není sú dobré repasované strekovače, aspoň na týchto motoroch, na týchto 2.2 dízlových motoroch od Mazdy. Máme s nimi skúsenosti, ale ako som vravel, nechcem ťahať toto video s tým, čiže spravím o tom zvlášť video. Teraz zas naspäť k téme, dáme tam 4 nové strekovače, vyresetujeme hodnoty a pôjdeme zas na testovaciu jazdu a potom sledujeme, nakoľko klesajú alebo klesnú čísla a ako rýchlo rastú, alebo dá sa hneď odmontovať DPF-ko, poslať na čistenie a tiež vyresetovať hodnoty, ísť na testovaciu jazdu a robiť to isté, teda sledovať hodnoty, ako rýchlo rastú, ako rýchlo sa plní DPF-ko a koľko alebo akú vzdialenosť vieme spraviť medzi dvoma regeneráciami. A možno teraz, čo som povedal, neznie tak profesionálne, ale bohužiaľ taká je to realita. Máme veľkú skúsenosť s týmito motormi a väčšinou prípadov takto ich opravujeme. Možno to znie tak, že je to iba hádanie, keď takto má na to lepšie riešenie a vie mi dopredu povedať presne, čo spôsobuje tu napríklad na tomto aute častú regeneráciu, môžete prísť ku nám, spravíme o tom
video, že ako ste na to prišli, čo je dôvodom, potom to samozrejme odskúšame, overíme, teda ako som vravel, kľudne sa môžete hlásiť, lebo problém je, že kľudne to môže byť DPF-ko, že je do istej miery plný poplom, ale môžu to byť aj vstrekovače, alebo môže to byť obidve veci naraz. Bez testovania my aspoň na to nevieme prísť. Podľa mňa to skôr budú vstrekovače, ale isto aj DPF-ko je trošku upchaté alebo zanesené poplom. Síce auto nemá veľa najazdených, ale čo som videl na aute, auto už dávno často regeneruje, čiže do istej miery isto bude DPF-ko naplnené poplom, ale častú regeneráciu tu napríklad na tomto aute presne podľa mňa spôsobujú pokazené vstrekovače. Samozrejme dáme vedieť majiteľovi, čo sme zistili, čo sú naše odporúčania, ale koncom dňa je majiteľ auta, ktorý sa rozhodne, že ako ďalej, čo máme spraviť, či vôbec máme to riešiť, či nie. To sú jeho peniaze, on o tom rozhoduje, že čo s nimi spraví, ale zodpovednosť je naša, že musíme mu dať vedieť, čo sme zistili, aby si bol toho vedomý. A teraz nech sa pozrieme na tlak oleja. Dopredu som si vybral už 3 hodnoty, samotný tlak oleja, potom teplotu oleja a na koľko percent pracuje ten solenoid, čo ovláda alebo reguluje tlak oleja. Ako som už vravel, pri týchto motoroch môžeme hovoriť o dvojstupňovom regulácii tlaku oleja, čiže máme tak cca 160-170 kPa tlaku oleja na voľnobehu a olej máme 82 stupňový a ten solenoid regulačný pracuje na 52 až 53%. Hneď vám to ukážem, aj trošku vysvetlím, že ako sa to správa alebo čo robí. Čiže teraz čo idem robiť, chcem dostať olej alebo teplotu oleja na vyššie teploty, to spravím mimo kamery a sa znovu pozrieme potom na tlak oleja, že koľko bude a tiež na koľko percent bude pracovať ten solenoid. Vlastne keď vytočíš motor, ten solenoid prestane pracovať v zmysle, že pustí všetok tlak oleja alebo všetok dostupný tlak oleja v motore, aby motor mohol mať čo najvyšší tlak oleja. Dosiahli sme 88 stupňovú teplotu oleja a ako vidíte chlapci, ten solenoid teraz pracuje na 0%. Čo to znamená? Keď olej dosiahne určitú teplotu, tak ten solenoid pustí všetok tlak oleja na motor, aby motor mohol mať najvyšší tlak oleja na istých otáčok. Teraz sme na voľnobehu a máme 170 kPa tlaku oleja, čo je perfektné. Dúfam, že bolo to zrozumiteľné alebo pochopiteľné, že čo som mal na mysli alebo ako to funguje. Ešte raz, keď olej dosiahne určitú teplotu, pri tomto aute je to 88 stupňov Celzia, tak vlastne motor beží na najvyššom tlaku oleja, čo môže dostať. Čo sa zvykne stať napríklad, keď je problém s tlakom oleja alebo to sitko napríklad aj na čo sme menili aj na tomto aute, je upchaté karbónom napríklad, tak keď prepne na tú dvojstupňovú reguláciu, tak tieto čísla sú mega nízke, čo pod tým myslím sú okolo 100 kPa, čiže to je 70 až 80 kPa menej, čo by sme mali mať, čo je mega nízke a to samozrejme škodí motoru. Ako ste mohli vidieť, tlak oleja je ideálne, je perfektné, ale môžete sa spýtať, že prečo sa potom staráme o DPF-ko, o strekovače, o všetko iné ešte na motore. Preto, lebo to súvisí jedno s druhým. Na čo myslím? Ak si pamätáte, zo začiatku videa mohli ste vidieť, že hladina oleja bola vysoká. Tiež potom neskôr v videu ste mohli vidieť, že to sitko, ten filter pod olejovou vaňou bolo upchaté. V prvom rade, samozrejme, ten upchatý filter spôsobil nízky tlak oleja v motore, ale tiež vysoká hladina a zriedený olej naftou neprispel k tlaku oleja v dobrom zmysle. Tlak oleja teraz je dobré, ale ako ste si mohli vidieť, DPF-ko sa plní veľmi rýchlo a potom sa to vidí v častých regeneráciách DPF filtra, čo potom znovu naplní olej s naftou, bude olej riedčí a stlatí zas z viskozity, potom nebude mať motor také mazanie a tým pádom tiež tlak oleja bude nižší a samozrejme
to neprispeje súčiastkám v motore k životnosti motoru. Čiže preto prezeráme stále auta čo najviac do detailov, aby sme mohli naznačiť aj majiteľovi, že čo je ešte problém s autom, čo napríklad on nemôže vidieť. Preto je podľa nás veľmi dôležitá správna diagnostika, správne určiť chyby. Čiže vyriešili sme teraz problém s tlakom oleja. Tlak oleja má teraz dobrý, ale keď v budúcnosti nebude dávať pozor buď na strekovače alebo na samotný DPF filter, môže sa mu to vrátiť. A tiež to robíme aj kvôli tomu, aby sme kryli seba, samozrejme, lebo keď sa chyba vráti a majiteľ alebo klient sa vráti ku nám, že zas má ten istý problém a nechal nás tu veľa peňazí na to, aby to už raz opravil, tak prečo sa to vrátilo? Za tomu musíme vysvetliť, že čo všetko s čím súvisí. Bohužiaľ pri tomto aute skrytým problémom je častá regenerácia DPF-ka, o čom možno majiteľ ani netuší, ale my sme mu dali vedieť, naznačili sme mu, potom už je to na ňom, ako sa rozhodne, či to chce, aby sme riešili, či nie. To je už jeho rozhodnutie, ale zodpovednosť je naša, aby sme mu o tom dali vedieť, aby sme mu naznačili, aby potom on sa vedel rozhodnúť, že ako ďalej, ako postupovať ďalej. Ale nechcem vám už dlhšie ťahať čas, čiže končím toto video tu. Ďakujem veľmi pekne za pozretie videa, stretneme sa v ďalšom videu na budúce.